Takže vítajte, vítam vás v Paperičku a stretáme sa už pri druhej časti Let's Play na hru Toren. Minule som si všimol, že video mierne sekalo, možno že je to tým, že v podstate bežalo to na nižšom výkone, alebo je chyba v tom, že aký je engine hry. Neviem, uvidíme, dal som to dneska na vyšší výkon, tak snáď to bude teda lepšie. Takže naposledy sa skončili pri tomto veľkom stromčeku a ten si aj načítame. Ak si teda nepamätáte, tak len pre pripomenutie hráme za malé dievčatko, ktoré sa snaží poraziť draka, pretože ľudstvo sa píche postavilo väžu k nebesiam, ktorú nemalo, no a samozrejme, že ten drak ju stráži a bráni ju zvrhnúť každému, no a tým pádom mesiac je uväznený a tak ďalej a tak ďalej. Stromček nám vyrastal a vyniesel meč hore, takže jediné, čo môžeme urobiť, je vrátiť sa nahor. Vidíte, že pravým tlačítkom myši si môžeme urobiť niečo tak ako nápovedu. Že v podstate sa pozriem presne, kam mám ísť. Táto hra by mala mapovať teda... Počkaj, my môžeme ísť na strom. Wow. Kto to vyzerá? Veľmi pekne. Páči sa mi proste, ak si dali tvorci a zále, že vidíte, že ešte jednoducho i hneď rozpažila ručky, aby udržiavala rovnováhu. Dobre, hra nás navádza tu. Takže nebudeme to moc naťahovať. No, a pek na vrchol. Nie, naspäť nie. Takže ideme teda hore. Mimochodom, viem, že momentálne na kanále z veľa zvedných nemám, ale všimol som si, že to ten sa vám veľmi zapáčil. No a tu už je teda meč, ktorý potrebujeme. Ale teda som veľmi rád, že ste si ho takto obľúbili a dúfam, že teda ho budem môcť točiť aj ďalej pre vás, pretože... Hovorím, no je rozhodne milé niečo takéto nájsť, alebo... O, tu sa dá s niečím interagovať, tak dobre, že sme to našli. Ale keď si šiniete, proste páči sa mi, že jak... rozhodila ručkami. Neviem, čo to má byť. Očividne niečo s tým treba urobiť, ale... Dobre, naspäť. Je to veľmi milo prevedená hra. Niečo očividne by sa s tým mal dať urobiť, neviem či... Nejaké schody alebo čo? Navádza nás to k meču, toto nejde urobiť, takže... By sa mal nájsť niekde cestu na strom... Na stromček. Á! Tak tadiaľ sa dalo prejsť. Vidíme tu teda niekoľko sôch. Nejaká políčka. Vôbec sa mi... Neviem, ja mám taký pocit, že... Alebo že by sme to predsa len skúsili pozrieť týmto smerom. Dajme tomu šancu. Sa s týmto interagovať nedá, sú tu... Predpokladám, že toto budú asi sochy tých, ktorí sa pokúsili nejakým spôsobom pokoriť Toren.
dobre. Tak ja si ho či necesta nevedie, takže sa vrátime. No, jeho bička je krásna. Skladáme ochota Mincio z Kleinsorgen, koho by zaujímalo. Je na Steam momentálne, tuším, že dokonca aj v zľave. Počkaj, to čo hovorí. Jaj, dobro, som sa zľakol. Je stromček. A skočila po nás príšerka, ktorú sme teda odhodili. Za stromčekom sa interagovať nedá. Táto terasa je teda zatiaľ hlucha, očividne. Počkaj, ale kde si by tu mali byť tieto, ne tie... Aj, nechaj. Není táto sucha, nie je teda ničím zvláštnym. Tak predsa nakoniec bolo to baví zvonku, všimnite si, že táto klávesa nám žiari nejako viacej na mudro. Teda nie klávesa, ale kryštál. Oho, tak toto je dosť morbidné. Nie, oho. Ježiš, ja sa vždycky tak zľaknem, jak sa tam... Ja sa vždycky proste tak zľaknem, jak tam ona. Teda, jak sa ona tak proste jednoducho zabalancuje nad tým. Ja musíme tlačiť, dobre, takže tlačíme. Schodík je na mieste. Aj toto ide potlačiť, no tak pekne. No poď ešte vynikajúce. Stále sa máme dostať hore. Otázka je, že stále nevieme ako. Takže predpokladám, že asi zase sa, respektíve, že pôjdeme našou novou otvorenou cestou. Takže... Keď sme sa vyšplhali a bežkáme teda... Zahľadol nás drak. Čiže sa musíme skrývať za stĺpmi. Vidíme, ako sa teda roztomilo skrie za každým stĺpom. Jo, tak toto bol dosť dobrý šok. Dobre. Takže opäť to mi cinematic. Joj. Je strašne zlata, to je. Takže to, čo chceme a to, čo potrebujeme, nie je vždy to isté. To by mal byť ten Max Solidot, ale strašne bola proste zlatunka, jak sa tam schulila jednoducho a... Ďalšia meditácia. Takže meditácia krása. Takže opäť budeme teda vysypávať obrazec.
Он то обладание бы трошку доладить. No tak sa to podarilo, síce videli ste ako. Čiže neznáme sily ťa vyslali zo vzdialenej oblohy. Otvoril si oči a videl si mága vo svojej sláve a šialenstve. Reveling. Dobre, čiže to je... To bolo len teda naše zdanie. A opäť sa máme teda dostať niekam, cez túto divnú snovú krajinu. Pozor na týchto vidriduchov. Jojojoj, o, dobre, dobre, máme ich za sebou. Tu je hviezdica. Dobre, už sa tam trošku zlepšujem. Začína mi to celkom ísť. No dobre, takže toľko stačilo. V noci medzi mŕtvým tichom, ktoré nasledovalo zvuky bitky, si sníval o domove. O zlatých vodopádoch z oblohy, až dokým drak nezareval a všetká krása nezmizla. Takže toto je ďalšia Solidarová vízia. Vidíme, že potvorky sa nejakým spôsobom snažia nás dostať. No a jednej sa to aj podarilo skoro. Nie, pozor. Takže či nemám potom to preskákať. Potvorky sem za nami nemôžu, našťastie. Poď naspäť. Joj. Nechápem, pretože keď vidíte takúto krásnu hru, tak si poviete, a prečo to tie veľké štúdia nezvládnu? No, zase tak. Otázka je, ako mám tak ďal prebehnúť. Nezáleží na tom, ako si prosil. Nočná mora nekončila. Nikto sa nemohol postaviť takový z očí v oči. Ostal si sám. Neviem, či to bolo cieľom. Alebo som to len pokafral. Zjavne som to len pokafral. Alebo teda... Mal som zahliadnúť túto víziu. Možno sa niečo zmení, uvidíme. No, v každom prípade teda... Čo len je na... Lebo títo tu vidri duchovia, keď nás chytia, tak máme po srande. No tým proste, keď vidíte jednoducho takéto krásne a nadherné hry, ktoré robili... Dobre, nechcem povedať, že ľudia za 5 korun, alebo...
Ну, вот здесь хапайте же. Видите, так вот красно то. А велика студия, которая в подстате са набубравая тим, аке су ужасне, аке едодухо они робя ужасне веци, я не вем чо. Так, говорим, но... Добре, можно то нема графику, аку, я не вем, Mortal Kombat 10, а... Dobre, Mortal Kombat je možno zlá, ale proste chápete ma, čo tým chcem povedať. Tie skamenelé formy sa chovajú podobne ako stĺpy. No ale v každom prípade prichádza cinematic. No ale my proste, ale keď vidíte... Dobre, tak odletel, nechal nás ďalej rozpýtovať o našich úvahách. Keď jeho vidíte takúto hru, ako je perfektne, nie že perfektne, ale v podstate vyslovene roztomilo prevedená, tak si človek povie, že či to možno nejde aj inač, že... No a keď si vezmete na Steam, tak Torrent som tuším, že kúpil za nejakých 10, čo je... Čo je proste absolútne neporovnateľné proti tomu. Dobre, v každom prípade teda prichádzame k meču. Zjavne teda posledná obeť rytiera uvoľnená z nášho z nejakého nášho krsku. Nasledovali sme šepkanie slobody na našej ceste, neviem, nestiel som to. Čiže na konci vlastne hovorí, ako všetko skolabovalo, ako sa všetko zničilo. Ďalšia časť z tomu sa teda naplnila. Takže je to celé také rytierské. Toto by mala byť kratočka hra, no tak... neviem teda, že... čo z toho bude. A vidíte, že sme sa zobudili zakrvavení. A naša kňažka je zdesená, pretože nevie, čo sa stalo. Máme aj meč. Dobre, tak ešte... Jasné, čiže my sme sa teraz dostali k meču, takže myslím si, že toto bude aj veľmi pekné zakončenie tohto dielu. Ako si teda zoberieme náš meč. Znovu vidím sa celý špinavý od krvi. Uj, a kňažka spadla. Tak ten drak sa odchytil a dosť hnusne. Nie, načahuj sa, no, nie. Ježiš, ale nie, to nemôže takto končiť, nie. Tak to čo má byť? Ja som... nasadil, či nie nejaký cinematic? Tak toto bol plot twist, za toto mám mňa to len desiatku. A opäť sa pozdáme na malé bábetko. A... opäť sme to my? Meč nejakým spôsobom spadol zo stromu. Ako... Wow. Takže berieme si meč. A teraz ma po vtákoch. Takže našiel som našiel som meč a teraz môžeme útočiť na nepriateľov. Toto má by očili nejaké diagramy, ktoré teda má človek absorbovať. Ešte by mi niekto s kým mohli predstaviť, ako sa mečom seká. No dobre, takže máme meč.
A s pohľadom našej kňažky do kamery a hovorím, že naši nepriateľia majú po vtákoch. V každom prípade toto uvidíme až v ďalšom videjku, nakoľko už teda nahrávam pomerne dostatočnú dobu, aby sa z toho niečo dalo zostrihať. Jednoznačne najlepší, najepickejší diel Thorenu, aký som zatiaľ hral, a myslím si, že aj veľa hier od väčších štúdií sa má čo učiť. Dámy a páni, ďakujem, že ste si pozreli so mnou toto video. Za každý like, odber a podnetný komentík som veľmi vďačný. Kto môžete a máte radi tieto hry, kúpte si. Na Steame beží momentálne letný vypredaj a aj Thoren je v nejakej takej menšej zľavičke. Kto ste to za mňa zvládli až doteraz, držte palce, čaká ma totiž to pomerne veľa ťažších vecí. Neviem, či to bude aktuálne v dobe, keď to vidia, nakoľko je tých videí, ktoré plánujem vydať viacej. V každom prípade, aby som dlho nekecal, teším sa na vás na budúce. Majte sa krásne.